Nábrežie váhu, ale i samotný váh, ktorý býva pôvodne pokojný, sa zmenil na rušné miesto. Dôvodom bolo veľké finále pretekov dračích lodí. Tieto lode, ktoré majú na svojom začiatku hlavu a na konci chvost draka, krátke dejiny dračích lodí boli približené všetkým, ktorí na tohtoročné preteky prišli. No a to priamo v čínštine. Gentlemen, 你们好，我是中国人，Dragon Boat 龙舟比赛在中国是非常悠久的历史，有2300年的漫长的历史。 Takže tá legenda hovorí, že preteky dračích lodí vznikli v Číne pred 2300 rokmi na počesť známeho čínskeho spisovateľa a básnika Qin Yue. Keďže išlo o finále, nechýbala odhodlanosť či túžba vyhrať. Napriek tomu však medzi súťažiacimi nepanovala bezhraničná rivalita a dokonca si týmy medzi sebou pomáhali. My máme veľmi dobré vzťahy, keď treba, tak si pomáhame. Koho je málo, navzájom sa doplňame, nie je to nejaká veľká rivalita, skôr sme všetko kamaráti, vodáci. Pomáhame si, ako sa dá, videli ste na vlastné oči, biely, čierny, zelený, modrý, fialový, takže my si pomáhame. Čo sa týka tréningov, aj spolu trénujete? Spolu a každý na inej lodi. Prvé miesto si tento rok vybojoval tým Dračia Legia Trenčín. Za tento výsledok vďačí predovšetkým svojej príprave. Priprav sa zodpovedne a dlho. Už od zimy. Čom tieto vaše tréningy spočívali? No, dvakrát do týždňa padujeme na lodi. Individuálny tréning potom, osobne každý. Mali ste zvolenú možno nejakú stratégiu ako na superov? Určite áno, to je naše know-how. Ja vždycky, kto je prvý, má dobrý pocit, aj keď je to štvrté miesto, ale boli sme prvý. Pracujem mimo, takže ako republiky, takže som mal jeden tréning, aj to nie je celý a vyššie roka som na tom nebol. No, rok, 3/4 roka som nebol na lodi. Dá sa teda povedať, že ste išli na hotovú vec? Áno, tak. Takže som rád, že som to prežil. Pocity sú úplne skvelé, adrenalín vysoký, hlavne pri štarte, potom to vybuchne a úplne ešte pečie, keď sa bojuje o to najlepšie miesto, ale tak aj 4. miesto je výborné. Tento rok sme zložili 2 týmy, jeden sa skladal z tých starších členov, ktorí už padli viac ako 2 alebo 3 roky a dneska už sme skladali druhý tým, ktorý sa skladal z nováčikov a získali teraz nové skúsenosti so závodmi v dračích lodiach. My sa radujeme pokaždé, že sa neutopíme a my máme radosť každého závodu, že môžeme športovať. Náš tréner sa rozhodol, že zloží aj ženský tím dračích lodí. Najskôr bol len taký mix. Minulý rok sme začali aj ženy a tak nás to chytilo. Zložili sme sa vlastne do takéhoto tímu. Pár ľudí nám odišlo, ale tí skalní sme zostali. Samozrejme, toto je iba jedna z aktivít, ktoré robíme ich o mnoho viacej. Taktiež, ako povedala Maťka, robíme funkčný tréning, robíme kruhové tréningy. Taktiež robíme spoločné turistiky, rôzne výlety, zájazdy, rôzne benefičné akcie. Takže toto je len okrajová časť, ktorú robíme, ale venujeme sa úplne veľa veciam. No bol to druhý ročník názvu Prebudenie draka. Nazvali sme to nejak tak slávnostne tento rok, že Prebudenie draka, aj sme ho zapálili, aj sme ho zobudili, aj sa všetci bavia a som hrozne rád, že vyšlo počasie, prišlo dosť veľa tímov, sme maximálne spokojní, ľudia majú o tento šport záujem, chodia sa ľudia z ďaleka, zo široka, sa voziť školské výlety, vozíme z celého Slovenska a chodia trénovať, ľudia po práci sa chodia previesť a tak ďalej, takže som rád, že voda ich láka a hlavne v lete je to veľmi zaujímavé. Tým trenera, kapitán Dračej Legie, respektíve zastupujúci kapitán. Budeme veľký pokles.